Toto je Creed versus Drago. Zápas ich otcov. Je to výzva, ktorú by mal prijať. Sa zapísal do dejín. Takže nemám na výber. To isté povedal aj tvoj otec. A umrel mi priamo v náruči. Teraz, ak chceš rozdávať bolesť, musíš ju vedieť prijať. Stojí pred najväčšou výzvou. Máme príležitosť prepísať dejiny. Svojho života. Porazím. To ti radím. Netvár sa, že tu ide o otca. Majstrom sveta si sa stal bez neho. Si ale menší než Fotter. Si tu preto, aby si niečo dokázal iným. Alebo sebe. Creed 2. V sobotu o 20:25 na Pluske.